Štát nemusí zaplatiť akcionárovi zdravotnej poisťovne Dôvera vyše 0,5 miliardy eur, ktorú žiadal pre obmedzenie zisku. Príbeh sa ale nekončí, pretože Penta sa po najnovšom neúspechu na medzinárodnom súde pravdepodobne obráti na iné súdy. Podľa odborníkov sa suma, ktorú môže od štátu vysúdiť, výrazne zníži. Zdravotným poisťovňam obmedzila nakladanie so ziskom minulá vláda. Poisťovne sa bránili a siahli po právnikoch. Medzinárodná arbitráž Dôvera versus štát sa teraz skončila. Tribunál nedal za pravdu ani jednej zo strán. Spochybnil totiž legitímnosť žalobcu. Ako náhle budeme presne poznať dôvody, ktoré k tomu arbitrážny tribunál viedli, tak budeme vedieť presnejšie zvážiť, aké ďalšie právne kroky v tomto existujúcom spore môžeme podniknúť. Slovensko tak na teraz zažehnalo hrozbu viac ako 0,5 miliardového odškodnenia. My vítame každý výsledok, ktorý zníži verejné výdavky a zníži riziko, že štát bude musieť platiť. Čo sa týka arbitráží, nebudem k tomu zatiaľ hovoriť viac, pretože máme ešte viaceré arbitráže otvorené a nechcel by som zhoršiť pozíciu slovenskej strany. Právnička, ktorá sa zaoberá legislatívou zdravotných poisťovní, očakávala, že akcionár Dôvery na medzinárodnom súde nepochodí. Predpokladá, že sa bude svojich nárokov domáhať v inom konaní. Každopádne je toto ukončenie arbitráže veľkým prínosom pre Slovensko, nakoľko tie nároky, ktoré by mohli dosiahnuť v týchto iných konaniach, budú diametrálne odlišné. Predpokladám, že viac ako 50 miliónov eur by to nemalo byť. So štátom sa pre obmedzenie zisku súdi aj zdravotná poisťovňa Unión, žiada 160 miliónov eur. Arbitrážny proces stále trvá. V prípade padlo zatiaľ jediné rozhodnutie. Ústavný súd označil zákon z čias Ficovej vlády za protiústavný a koalícia chce legislatívu zmeniť. Parlament by mal už na najbližšom stretnutí rokovať o vládnej novele zákona o zdravotných poisťovniach, ktorá im má vo veci zisku rozviazať ruky. Petra Maťašovská, Teatry.